Pán Danko, ako občan mesta Martin a poslanec sa už nemôžem len tak ticho prizerať tomu, ako to tu po 6 rokoch vášho primátorovania vyzerá. Musím povedať, že keby ste nemali rád Martin a Martinčanov, nevyzeralo by to inak. Naše mesto upadá, chradne, škaredie a jeho dávna sláva je stále vzdialenejšia. A iné mesta nám doslova utekajú. Vezmime si už len také vrútky. Boli ste sa tam niekedy prejsť, pán Danko? Vrútky pre Boha, kedy si naozaj nemysliteľné, ale všetka česť ich súčasnému primátorovi. Navyše, ak by vám na Martine naozaj záležalo, tak by ste po vzore ostatných primátorov zo Žilinského kraja sedeli aj v krajskom zastupiteľstve, ale vy ste sa do neobťažovali ani len kandidovať. Prečo asi? Pán primátor, po 2 rokoch môjho fungovania v našom mestskom zastupiteľstve sa mi nedá domnievať inak. Len, že to vaše fungovanie vo vedení mesta stojí a padá na kšeftoch a politickej korupcii. A potom to v našom meste tak aj vyzerá. Naozaj množstvo dobrých návrhov od poslancov, ktorí sa rozhodli vám nerobiť podržtašky, neprechádza a občania tak prichádzajú o veci, ktoré by zásadne zlepšili ich život v meste. A v prvom rade trestáte ich. Potom, ako ste im o 100% vyhli dane a zavedli to slávne drastické parkovné, si ľudia zaslúžia trošku iný prístup. Nemyslíte? Ozaj, pán Danko. Spomínate si ešte na svoje sľuby? Akvapark, lanovka, trojprudovka na hole, východný obchvat, rekonštrukcia námestí pred galériou a pred mestským úradom MHD zadarmo a veľa ďalšieho. Toto všetko medzi ľuďmi zľudovalo ako nejaké trpké vtipy z dielne jedného pána, ktorý sa tak veľmi túžil stať primátorom Martina, až si neváhal doslova vymýšľať nesplniteľné. Pán primátor, kedy ste sa vy osobne prešli poriadne po meste? Kedy ste vyrazili medzi ľudí do obchodov alebo podnikov v centre nášho mesta, strávili celý deň pozeraním sa, kam naše mesto pod vašim vedením smeruje a debatami o tom, čo si o tom ľudia myslia. Viete, vaša komunikácia s verejnosťou sa totiž stvrkla takmer len na pravidelné zneužívanie našich lokálnych médií patriacich mestu, na propagandu o tom, ako je tu všetko skvelé, alebo o tom, ako sa už viac robiť nedá. A naše mesto Martin potrebuje vstať z popola. Byť opäť pekným a dôležitým mestom, kde majú ľudia radosť z toho, keď sa len tak prejdú po námestí alebo po bežnej ulici niekde na sídlisku v Priekope, na severe, na ľadovni či inde. Ľudia by chceli byť hrdí na to, že sú Martinčania, na to, že pochádzajú z mesta Martina, ale takto to už ďalej nejde, pán Danko. Podarí sa to jedine, ak vy a vaša tzv. Koaličná 18 začnete pracovať konečne pre blaho Martinčanov a občanov, alebo postupne poodchádzate zo svojich funkcií. A začať môžete napríklad zbytočným druhým viceprimátorom, ktorého ste mimochodom tiež sľubovali nikdy nevymenovať. Alebo viete čo? Skúsme kompromis. Už nikdy nekandidujte. Drahí Martinčania, ďakujem vám za pozornosť pri tomto videu a nebojte sa. Tá nádej na pekný a dobre fungujúci Martin ešte stále žije. A dovoľte, aby som vám poprial všetko len to najlepšie do nového roka 2025.